zvať, ja som postrelovaný za... V pohode, lebo dominuje tam zelená a žltá. Áno, áno, to presne, presne. Kopec zelených je tu. Niekto iný. Je tu kopec zelených, keby si chcel, Megin. Tuto, dvaja sú tu, bacha. Jo, veľmi dostal, veľmi. Fucking shit. Aj, ale je dolu, ten čo dal Graver aj dolu. Ja som svojho dorazil. Ja svojho nie. Neviem. Takže ešte jeden živý? Určite. Mňa dal. Kde je, za rohom? Hej. Dvíha svojho, určite dvíha svojho, rýchlo, rýchlo, Megin. Choď tam za roh, nedvíhaj ma, choď za roh. Zrazil som. Kam ideš až? Skade to strieľal Graver? Tak od domcov, na 200. Tam bol šlizu kraja. No ale toto bol niekto iný. Tam nejaký spadáku aj išli. No. Jeden dolu. Díky. To piči. To kto strieľa? Graver. Ešte jeden je tu hore nad nami. Mŕtvi obaja. Fucking cheaters. Zabijte ma, prosím vás, som safe. Idem. Mám dva asisty, ty si ich asi zabil. Oboch som zabil. Nemáte náhodou... Musíš ich, pozri ich. Aha, jasne. Ale proste úplne tak, že z ničoho nič, žiadna chybová hláška, iba som... Mne sa tak, že poseká a koniec. Mne to zase mám problém s tým sekaním. Ale keď mi to už, dnes mi to už seklo v prvej hre, ale rozbehlo sa to, tak už by mi to nemalo padnúť. Mne to ani neseklo nič, proste mne iba to... Kde je? To je živák. Ty ho zabil? Aha, on to je podľa aký nick. Pokos. Ešte tam ďalší. Dvaja. Idú ku mne. Nie, zabili ma. No. Doriti. Koľkých si zabil? 4, ľubo? Kos. A oni chcú ísť po nás, oni tam čakajú pri tom kameni na 220. Jeden ide doprava, vidím. Hľadajú nás tam, traja sú. Prezradíme sa, či nie? 4 sú, Megin, 4. Aspoň jedného, keď zabijeme, tak bude dobre.
Dvaja dole. A ja tiež, odzadu. Jeden dole. Už máš len jedného živého, len odzadu máš. Tu je, tu je. Ja obchádzam. Fucking noobs. Yes, díky. Až ma vieš dvihnúť, tak ma poď. Idem. Strelajú ruky toho pokoti. Toto sme vicepejky piekli, ste zahrali. A hore sú aj kokoti potom, bak? Áno. Taký Twitch zdochol. Videl som ho. Ujujuj. Urva mňa zapadá. Aj mňa. Takže mňa už nedvíhaj. A z boku som dostal hlavu. Dácia dáka. Či to sa mi iba zdalo? Áno, dobre si počul. Toto je tá cudzia dácia. Strieľam? Strieľaj. Zašli mi pod horizont. Už ich vidím. Jeden je dolu. A už smokujú, debili. Oni sú iba dvaja, nepušneme ich. Je mŕtvy obaja. Áno, dobre. Dobre. On dáva iný zvuk. Je, sú tam, sú tam! Ľudia, sú tam! Kámo, ja som ho zbadal v okne a hneď som prášil, hej. A počujú, vedia o vás? Podľa mňa ma musel vidieť. Je to debil. Je to debil. Zabil si ho? Nie, nokol. Asi ďalší. To bol bot. Ja tam idem. Hey fucking cheaters, we are coming. Trojkový scope niekto? Mám. Ideme. Ja sa tu tiež odblížim. Netuším, kde je. Aha, tu je. Mohol to byť bot? M16 bez nábojov u mňa. Legin, tu sú dvere. No vnútri. Počúvaj, ideme tieto stavení tu pozrieť napravo. Môžeme skúsiť. Je absolútne že nič. Rozmýšľam, či... Niekto tu je. No, fasa. Je tam na horizonte, Luis. Je tam na horizonte. Lúti ťa? Hej, je tam. Jeden sám. Doprava beží. Dáva mne. Hovorím, to je nejaký pojebal. Nemá helmu, Luis. A molotov. Už vie, kde som, hajzel. No je tam stále. Tu pri mne. Na domielu. Lieči sa, dáva si first aid. Už ho mám. Niekto po mne strieľa. Neviem odkiaľ. Poď. Pozri, koľko mám života. Ale pekne si ho
uskinu máme čuráka. Ja aj tam sú hore na... na tej skale a niekto beží. Mŕtvý. Vždy je to tak, keď ja niekoho zachránim, tak mňa nezachráni nikto. Vždy je to tak. Jasné, že sa nedalo, ale vždy je to tak, že ako náhle ja niekoho zachránim, tak ja zdochnem okamžite. On ma preskočil, nevedel, že som tu. Ticho, ticho. Pajas. Nepohni sa. Ja sú? Traja sú, nepohni sa. Kto mi ho zabil? Nie. Pekne, Megi. Oni sú... Oni boli štyria. Tak to by boli aj štyria. Megin, ale ak si vzrušil dvoch. Môže byť na streche. Áno, počuť ho. Domci je, alebo na streche. Skúsim granát na strechu. Dostal trochu, je vnútri. Dobre. Tom vnútri. Dobre sme šli dvaja. Hej. Ja som nevedel, či si ty padol, ale v každom prípade hneď som tam nabiehal. Hej. Auto? Auto. Mŕtvy. Dobre. Chudák. Chudák. Rozbil som mu trojkovú vestu. Až chceš, zober si ju. Potichu. Ja sa posúvam dole totiž. No ale my už nemôžeme ísť dole. On je tu pri mne. Mŕtvy. Dobre. Keby si videl, čo som robil, tak by si sa posral. Dobre, dobre, Megin, tancuj. Yes, yes, Megin. Pozrime sa na pana Megina, jaký má on mozek. Ha ha ha.